Správa o výsledkoch kontroly za obdobie október 2013 až január 2014, správa o kontrolnej činnosti útvaru hlavného kontrolóra Košického samosprávneho kraja za obdobie roka 2013, plán kontrolnej činnosti na obdobie prvého pôroka 2014. Vážené pani poslankyne, pani poslanci, predtým než dám slovo pánovi hlavnému kontrolórovi, z dôvodu objektivity ste dostali na rokovací stôl aj námietky kontrolovaného subjektu obchodnej akadémie, ktoré vám boli mailom zaslané dňa 20. februára 2014. Taktiež som na dnešné rokovanie pozval riaditeľa obchodnej akadémie Polárna 1 v Košiciach, pána doktora Petra Ivana, ktorého na zasadnutí vítam. Aspoň ho budete mať poznať, lebo zatiaľ to vždy bolo len o tom, že sme poznali jednu stranu, druhú stranu sme nepoznali. Takže aj to je dôvod. A teraz chcem poprosiť pána hlavného kontrolóra, aby uviedol materiál. Ďakujem pekne. Vážený pán predseda, vážené pani poslankyne a páni poslanci, keď dovolíte, trošku to bude trvať, ale považujem to za veľmi opodstatnené, aby tento úvod bol trošku širší, pretože doposiaľ som nemusel vystupovať mimo hotelovej akadémie, lebo vždy bolo všetko napísané, ale v tomto prípade považujem túto záležitosť za veľmi podstatnú. Moje vystúpenie predpovedaním sa týka troch častí, a to poprvé informácie o splnení uznesenia číslo 633/2013 25. zasadnutia Košického samosprávneho kraja konaného dňa 21.10.2013, na základe ktorého bola kontrola na obchodnej akadémii vykonaná, ktoré výsledky sú vám dnes predkladané a ktoré majú priamy súvis aj s námietkami kontrolovaného subjektu. V druhej časti sa vyjadrím námietkam kontrolovaného subjektu ku kontrolným zisteniam a v tretej niektorým medializovaným informáciám. V mesiaci júl 2013 bola z návrhu plánu kontrolnej činnosti medzi inými vypustená mnou navrhovaná kontrola na obchodnej akadémii, ktorú som chcel vykonať z dôvodu preverenia skutočnosti uvádzaných magistrom Otom Žarnajom v jeho podnete k výkonu kontroly. Dvoma časťami podnetu pána Žarnaja sa v dvoch kontrolách na obchodnej akadémii zaoberala kontrola zložená z poverenia predsedu KSK, zložená zo zamestnancov úradu a jedného kontrolóra útvaru hlavného kontrolóra. Táto kontrolná skupina sa nezaoberá podnetom ohľadom odňatia osobných príplatkov zamestnancom školy. Informácia o výsledku preverenia podnetov na obchodnej akadémii bola predložená na zasadnutí zastupiteľstva Košického samosprávneho kraja dňa 21.10.2013. Uznesenie číslo 633 výkonu mojej kontroly na obchodnej akadémii bolo prijaté na základe návrhu pána poslanca Bavera. Dňa 21.10. bodu 9 informácia o výsledku preverovania podnetov na obchodnej akadémii pán poslanec Baver vystúpil. Z jeho diskusného príspevku uvediem len niektoré citácie. Necitujem celý, len tie závažné časti, na základe ktoré teda namietal, ako boli vykonané a na základe čoho bolo potom následne prijaté uznesenie. Citujem. Uviedol, že táto kauza je pre neho veľmi vážnou udalosťou, pretože v čase, keď učiteľia štrajkujú, keď je nedostatok peňazí na platy učiteľov v našej spoločnosti, ministerstvo školstva hľadá ťažké opatrenia, ako udržať mladých kvalitných učiteľov v školstve, u nás dochádza podľa záverov správy k nehospodárnemu vynakladaniu verejných prostriedkov. Požiadal o dovolenie predniesť stanovisko v tejto správe. Kontrolná skupina overila síce formálny postup verejného procesu verejného obstarávania a zistila, že neboli identifikované nedostatky v procese verejného obstarávania. Samozrejme, že nikto nepochyboval o tom, že by obstarávateľ urobil nejakú formálnu chybu v procese obstarávania. To, čo však je napadnutelné, je niečo úplne iné. A síce priame prepojenie medzi právničkou vykonávajúcou právne služby na obchodnej akadémii na Polárnej Košiciach a rodinou vedúceho odboru školstva inžiniera Štefana Kandráča. Toto prepojenie je verejne známe od 16. mája tohto roku, kedy vyšiel v časopise Trend článok Odmena pre známu. Prečo kontrola nepreverovala aj tieto skutočnosti? Ďalej pán poslanec uviedol, citujem. Po druhé, v hodnotiacej správe kontrolnej komisie sa konštatuje, že kontrolná skupina získala primeranú
uistenie, že právne služby boli poskytovateľkou doktorkou Rudohradskou v škole poskytované a nie je spochybnený nárok na vyplatenie odmeny dohodnutej v zmluvách o právnej pomoci. Jeho otázka znie, čo znamená priame uistenie. To kontrolnej skupine stačilo, aby riaditeľ školy ústnou formou oznámil členom kontrolnej komisie, že si služby od externej právničky vyžiadal a tým ich uistil, že odmena, ktorú uhradila škola právničke, je adekvátna rozsahu tých činností, ktoré uviedol. Pýtam sa tak preto, lebo v správe nie je ani jedna veta o tom, za aké konkrétne vykonané činnosti právnička vykasovala zaplatené peniaze. Neuvádza sa jediný príklad z vykonaného právneho úkonu, výhradného súdneho sporu alebo niečo podobné. Ďalšia z okolností, ktoré nasvedčujú tomu, že na obchodnej akadémii je podozrenie, že sa porušovali zákony, je otázka suplovania, kde na základe zistení v rámci kontroly na škole bolo jasne poukázané to, že škola ako právny subjekt nemala právo na to, aby nutila suplovať učičov bez nároku na odmenu. Citujem pána poslanca ďalej, to je už posledný citát. Týmto neuváženým a protiprávnym krokom ohrozil finančný rozpočet školy a zároveň riskoval podanie žaloby na školu zo strany zamestnancov, ktorí sa právom domáhali odmeny za suplované rodiny. Riaditeľ školy ako štatutárny orgán má zodpovedať aj za dodržiavanie práv zamestnancov. Počas 4 rokov jeho pôsobenia vo funkcii sa však na obchodnej akadémii zhoršili vzťahy, dochádzalo tu k vedomému šikanovaniu, respektíve nevedomému šikanovaniu učiteľov, tzv. Pokynu na pracovisku, na čo bol viackrát upozornený. A napokon to došlo až tak ďaleko, že učitelia z obchodnej akadémie napísali otvorený list riaditeľovi školy, ktorom mu adresovali všetky svoje námietky a žiadali ho o odstránenie nedostatkov a zlepšenie pracovnej atmosféry, zvlášť v otázke šikanovania vedenia školy voči zamestnancom. Tento otvorený list bol však riaditeľ školy ignorovaný. Nikdy nám neodpovedal a nesnažil sa o nápravu v pomenovaných veciach. Vzťahy na pracovisku sa naopak zhoršili a situácia vyhrotila prepustení 6 učiteľov, z toho 3 samoživiteľov a jedného učiteľa, ktorý mal rok do dôchodku. Ďalší 2 učitelia, ktorí už psychicky nezniesli šikanovanie na pracovisku, dali výpoveď v predchádzajúcich týždňoch. Čo sa týka predsedu rady školy, ten jeho príbeh je úplne neuveriteľný, pretože na základe aj poverenia rady školy a vlastne toho, čo tá rada školy má robiť, čiže aj kontrolovať hospodárenie, za legitímnu otázku, aké právne služby má, alebo aké zmluvy o právnych službách má škola uzavreté. A výsledkom bolo, že bol nakoniec prepustený. Dotazoval sa predsedu, čo chce robiť, aby sa napravilo nespravodlivé konanie na obchodnej akadémii a čo chce robiť, aby sa podobné konanie v budúcnosti neopakovalo. A vzhľadom k tomu, že nie je spokojný s tým, čo navrhuje kontrolná správa, podáva takýto návrh na uznesenie. Poprvé, zastupiteľstvo samosprávneho kraja odvoláva pána Petra Ivana z funkcie riaditeľa obchodnej akadémie na Polárnej ulici v Košiciach. Po druhé, žiada predsedu Košického samosprávneho kraja o vyvodenie zodpovednosti voči konaniu kompetentných pracovníkov odboru školstva v súvislosti s touto kauzou a nehospodárnym nakladaním s verejnými finančnými zdrojmi. Po tretie, žiada hlavného kontrolóra o opätovnú kontrolu na obchodnej akadémii v súvislosti s možným porušením zákonov pri riešení pracovnoprávnych vzťahov na škole v tomto roku. Navrhované opatrenie, s ktorým pán poslanec Bauer nebol spokojný a žiadal vyvodenie prísnejších opatrení, bolo to, že obchodná akadémia bude v budúcnosti využívať služby právnikov zamestnaných na právnom odbore úradu Košického samosprávneho kraja. Na základe návrhu uznesenia pána poslanca prvé 2 návrhy neboli prijaté, ale návrh na vykonanie opätovnej kontroly bol prijatý uznesením číslo 633 z 25. zasadnutia. Text uznesenia z 25. zasadnutia je následovný.
neskúmania prepojenosti úspešnej advokátky na inžiniera Kandráča, vedúceho odboru školstva a neskúmania opodstatnenosti nároku na vyplatenie odmeny dohodnutej v zmluvách o právnej pomoci. Ďalej pán poslanec Bauer poukázal na porušovanie zákonov v súvislosti s nútením učiteľov suplovať svoje nároky na odmenu. Tu boli preverované pracovnoprávne vzťahy mojou kontrolou. Kontrolou odňatých osobných príplatkov a nevyplatených príplatkov za nadčasov učiteľom bola opätovná kontrola v súvislosti aj s pracovnoprávnymi vzťahmi vykonaná. Rozšírené bolo zameranie kontroly o zisťovanie dôvodov pozastavenia príplatkov oproti kontrole úradu, ktoré neboli súčasťou ani vystúpenia pána poslanca Bauera, pretože tento podnet bol zamlčaný a nepreverný a z akých dôvodov, či umyselne alebo z nedbalosti sa neviem vyjadriť. Pán poslanec o tejto skutočnosti ani nemohol vedieť, pretože nebol predmetom kontrol vykonaných úradom. Kontrola bola preto v súlade s diskusným príspevkom vykonaná. Hlavný kontrolór nemôže podnet v plnej miere neprešetriť, pretože z mojej strany by došlo k porušeniu zákona o finančnej kontrole a samozrejme aj ďalších zákonov. Ďalšie skutočnosti, ktoré uvádzal pán poslanec Bauer, týkajúce sa prenasledovania zamestnancov školy, šikanovania učiteľov, tzv. Pocinku na pracovisku, prepustenia 6 učiteľov, z toho 3 samoživiteľov a jedného učiteľa, ktorý mal rok do dôchodku a ďalších 2 učiteľov, ktorí už psychicky nezniesli šikanovanie na pracovisku a z toho dôvodu dali výpoveď, neboli predmetom kontroly, čo bolo pánovi poslancovi Bauerovi vysvetlené ústne. Predmetom kontroly tieto skutočnosti neboli preto, lebo ich prešetrením by som konal v rozpore so zákonmi, z dôvodu toho, že na ich preverovanie nie som príslušný. Uvediem potom, kto je na to príslušný. Zdôrazňujem, že skúmanie posledne uvádzaných skutočností, ktoré uvádzal pán poslanec Bauer vo svojom diskusnom príspevku, týkajúce sa šikanovania a prepúšťania zamestnancov, neboli prešetrované ani kontrolou úradu Košického samosprávneho kraja. Problematika šikanovania a prepúšťania zamestnancov patrí v prvom rade do kompetencie súdov a v druhom rade inšpekcii práce. Uvediem konkrétne ustanovenia zákonov o pôsobnosti týchto orgánov v tejto problematike. Podľa paragrafu 2 odsek 1 písmeno A zákona číslo 757 z 2004 roku o súdoch rozhodujú súdy Slovenskej republiky prejednávajú a rozhodujú spory a iné právne veci podľa predpisov o občiansko-súdnom konaní. V zmysle paragrafu 7 odsek 1 zákona číslo 99/1963 zbierky občianskeho súdneho poriadku v občianskom súdnom konaní súdy prejednávajú a rozhodujú spory a iné právne veci, ktoré vyplývajú z občiansko-právnych, pracovných a tak ďalej vzťahov, pokiaľ ich podľa zákona neprejednávajú a nerozhodujú o nich iné orgány. Zákon číslo 125 z 2006 o inšpekcii práce stanovuje v paragrafe 2 odsek 1 písmeno A bod 1, že inšpekcia práce je dozor nad dodržiavaním pracovnoprávnych predpisov, ktoré upravujú pracovnoprávne vzťahy, najmä ich vznik, zmenu a skončenie, mzdové podmienky a pracovné podmienky zamestnancov, vrátanie pracovných podmienok žien, mladistvých a tak ďalej. Inšpekcia práce teda v podstate preveruje formálne náležitosti prepustenia zamestnancov a súd zistuje odôvodnenosť prepustenia a robí dokazovanie vo veci oprávnenosti prepustenia zamestnancov alebo šikanovania zamestnancov. Uznesenie číslo 633, ako som už raz uviedol, znelo: Zastupiteľstvo Košického samosprávneho kraja žiada hlavného kontrolóra o opätovnú kontrolu na Obchodnej akadémii v súvislosti s možným porušením zákona pri riešení pracovnoprávnych vzťahov na škole v tomto školskom roku. Vychádzajúc z uvedeného, je zrejmé, že kontrola mala byť vykonaná v tomto školskom roku, teda v roku 2013, a nie, že za toto obdobie. Nestanovilo sa kontrolované obdobie, ale doba, dokedy sa má kontrola vykonať v tomto uznesení. Záverom tejto mojej prvej časti konštatujem, že uznesenie číslo 633
Mala byť kontrola zameraná na oblasť pracovnoprávnych vzťahov a kontrolované obdobie, že bolo vymedzené týmto školským rokom, to je školským rokom 2013-14. Neopodstatnenosť tejto námietky som vysvetlil už v prvej časti, teda v žiadnom prípade som svojvoľne a v rozpore s uznesením nestanoviť predmet kontroly a kontrolované obdobie. V tejto súvislosti chcem poukázať aj na to, že hlavný kontrolór nemá žiadne zákonné obmedzenia, aby nevykonal kontrolu aj nad rámec plánu kontrolnej činnosti pri preverovaní podnetov občanov a teda bez zahrnutia takéto kontroly do plánu kontrolnej činnosti. Práve naopak, vykonaním kontroly preverenia podnetov občanov koná v súlade so zákonom. Hlavný kontrolór bol oprávnený vykonať kontrolu v zmysle paragrafu 19c zákona 302/2001 o samosprávnych krajoch. Nebudem rozoberať každú jednu námietku osobitne, pretože napriek nesúhlasu pána predsedu, aby boli zverejnené v digitálnom zastupiteľstve námietky obchodnej akadémie a oznámenie o vyhodnotení týchto námietok útvarom hlavného kontrolóra, som vám toto oznámenie doručil mailom, aby ste mali objektívne informácie získané ako od obchodnej akadémie, tak aj odo mňa. Bola vám zaslaná aj správa o výsledku kontroly v plnom znení. Pán predseda nesúhlasil, pretože som mal už túto možnosť, keď som zverejňoval materiály, lenže vyskočilo to, že aj teraz vidíte, ste dostali na stôl zase len námietky kontrolovaného subjektu, ale už naša odpoveď nie. Toto nepovažujem za objektívne a správne. Obchodná akadémia námietky nevyvracala žiadnymi dôkazmi ku zisteniam kontroly UHK, ktoré boli podložené. To, že ich námietky boli skutočne objektívne posudzované, svedčí aj taká skutočnosť, že ako už bolo uvedené v trende, vyšlo najavo prepojenie vedúceho odboru školstva na advokátku, ktorá v obchodnej akadémii a ďalších našich zariadeniach poskytovala právne služby. Napriek tomu, že sa táto skutočnosť zakladá na pravde, o čom svedčí výpis z obchodného registra, nechceli moji kontroléri túto skutočnosť uviesť napriek tomu, že ako som povedal, je pravdivá, ale nemali doklad o tom, že vedúci odboru školstva a majiteľ firmy Hydrowood SRO Košice sú bratia. Úspešná advokátka bola spolumajiteľka firmy spolu s inžinierom Marekom Kandráčom. Vravil som im, aby aj túto skutočnosť uviedli, avšak z uvedeného dôvodu to odmietli. Môj dôvod bol ten, keď som im toto hovoril, že kľudne to môžu uviesť, že nik zo zainteresovaných týždenníku Trend uvedených osôb nežiadal dementovanie, teda mám za to, že je to pravda. Taktiež moji kontrolóri neoficiálne zistené informácie o tom, že do výborového konania na právne služby sa prihlásili advokáti, ktoré sa navzájom osobne dobre poznajú a jedná sa o dve skupiny advokátov, ktorí sú kolegovia z jedného ročníka na právnickej fakulte a tu je to ich prepojenie. Pričom boli oslovení konkrétni 7 advokáti a tiež toto v správe uvedené nie je. Prepojenie medzi úspešnou advokátkou a neúspešnou bolo i v sídle advokátskej kancelárie a tiež bolo zistené, že niektorí prihlásení advokáti sú navzájom priateľmi na Facebooku. O účelovosti obstarania právnych služieb a porušenia princípov transparentnosti a hospodárnosti svedčí najmä to, že od 30.12. do 34. 4 mesiace napríklad vôbec nepotrebovali právne služby. No čo z toho vyplýva? Že to len bola účelovka. Jednoznačne zo správy vyplýva, že na internete neexistuje zoznam 7 košických advokátov, ktorí by boli uvedení v jednom dokumente a na ktorý sa odvolával riaditeľ školy. Kde by boli všetci títo advokáti, taký neexistuje a riaditeľ školy ani to nepodložil uvedením takéhoto konkrétneho zoznamu alebo internetovej stránky. Nie je reálne tvrdenie školy, že nik iný mimo týchto nechcel škole právne služby poskytovať. Na viacerých školách, mimo správe uvedených a iných organizáciách Košického samosprávneho kraja, boli advokátske služby poskytované. Ak nechceli zostávajúci 4 advokáti predbežne oslovení v roku 2009, to je dôležité, poskytovať právne služby, prečo boli v roku 2012 opäť oslovení? Lebo toto hovoril riaditeľ školy, že vtedy akože nemali záujem, a len tí mali záujem. Ale
ale v roku 2012 boli opäť oslovení tí istí. Otvorene hovorím, že preto, lebo boli s najväčšou pravdepodobnosťou dohodnutí. Rozdiely boli zistené kontrolou i v cenách služieb advokátky, ktoré logicky neboli zdôvodnené. Napríklad cena služieb advokátky v oveľa väčšej škole SOŠ Technickej Michalovciach, ktorá prvá začala používať tieto služby advokátky, vznikla pôvodne združením 6 pôvodných škôl a v roku 2010 teda mala viac žiakov, aj viac budov, mala 1231 žiakov. A suma, na ktorú mala zmluvu uzavretú s advokátkou, to výstou, čo aj na Polárnej, úspešnou, bola 265,50 €. Na obchodnej akadémii, kde je oveľa nižší majetok a aj počet žiakov, bolo 476 žiakov v roku 2010. Suma za služby bola vyššia približne 2,5-násobne, a to 450. Prosím ťa, pán predseda, neurážaj ma. Ja dobre počítam, opravujem sa a hovorím slušnejšie. Čiže to, čo sa týka akože žiakov a toho majetku, bol vyšší podiel, nie sumy. Riaditeľ školy pritom, z čoho vychádzala teda predpokladaná hodnota zákazky, keď sa riaditeľ školy vyhováral, že dostal odporúčania na jej služby od iných riaditeľov škôl. Riaditeľ školy predpokladal cenu stanovenú na 1,000 €. Na základe čoho, keď napríklad, že jak som hovoril, bola tam suma 265 v tej technickej škole. Stanovenie výrazné vyššie ceny za právne služby v obchodnej akadémie za taký istý predmet obstarávania tou istou advokátkou v prieskume trhu v roku 2010 a v prieskume trhu v roku 2012 svedčí taktiež o nadštandardnej a ničím neodôvodnenej dohode riaditeľa školy s advokátkou, nakoľko v roku 2012 úspešná advokátka inkasovala od obchodnej akadémie už 150 €, teda o 100 € viac. Vo všetkých prípadoch uvedených v správe vyhrala vždy tá istá advokátka, aj napriek tomu, že jej ceny neboli rovnaké, dokonca všade boli nižšie ako na obchodnej akadémii. Tieto skutočnosti, ktoré sú uvedené aj v správe, jednoznačne svedčia o netransparentnosti výberu úspešnej advokátky a o zadaní právnych služieb vopred vybranému uchádzačovi. Riaditeľ školy sa vyhol vo svojich námietkach vyjadreniam ku nepravdám uvedených úspešnou advokátkou k nej vypracovaným výkazom. Kontrola jednoznačne potvrdila, že úkony, ktoré vykázala, nikdy nevykonala. Potvrdila to kontrola na konkrétnych nedostatkoch údajne ňou vypracovaných smerniciach a na dodávateľských zmluvách, ktoré sú totožné pre každého odberateľa. Vypracovanie týchto zmluv si vykazovala advokátka, ako aj za vypracovanie smerníc, za ktoré škola zaplatila dodávateľovi. Dnes v predloženej mojej správe nie sú uvedené všetky zistené nedostatky. Škola zákony porušila tým, že vyhodnocovala uchádzačov, ktorí nesplnili podmienky účasti o verejnom obstarávaní, neevidovala dokumentácie z verejného obstarávania, zaviazala sa na úhrady, ktoré nemali kryté rozpočtom a tak ďalej. Námietky obchodnej akadémie boli vo veľkej miere osočujúce a neopodstatnené. V tretej časti môjho vystúpeniu sa dotknem niektorých medializovaných skutočností, ktoré sa nezakladajú na pravde. Dňa 18.2.2014 bolo v správach na STV1 pani Hovorkyňou uvedené niektoré zavádzajúce a nesprávne informácie. Bol som prekvapený jej kvalifikáciou, že v prípade kontroly ide o trestný čin z prenevery. Moji kontrolóri v celej správe hovoria iba o nehospodárnosti a netvrdia, že bol spáchaný trestný čin z prenevery. Možno pani Hovorkyňa má lepšie informácie zo školy ako kontrolóri. Tiež bola uvedená informácia, že platy pre 2 ekonomických zamestnancov boli vyplatené z iných peňazí ako pre učiteľov. Toto sa tiež nezakladá na pravde. Obidve zamestnankyne boli platené zo zdroja 111, to je z prostriedkov štátneho
samozrejme, že ak škola prevýši stav zamestnancov, nie je dostatok finančných prostriedkov napríklad na osobné hodnotenia, platy a ďalšie príplatky pre pedagogických zamestnancov. To je všetko vo diskusii, potom zodpoviem na otázky vás, pani poslankyne, pani poslanci. Ďakujem pekne. Ja by som teraz doporučoval takýto postup. Keby mal možnosť